Ahojte, vítame vás na 0101 podcaste. Je to podcast o technológiách, o tom, ako technológie riešia biznisové výzvy a v neposlednom rade o ľuďoch, ktorí za tými riešeniami stoja. Dnes vás vítame ja, Oliver, Daniel a náš Ahojte. opäť výnimočný host Martin a jeho prízvisko nejdem vyslovovať. Martin Halsker, čauko. Tu si ma, že nechám predstaviť Martina. Tak Martin, keď si už povedal prezvisko, tak povedz niečo o sebe. Dobre, tak ja aktuálne pracujem ako Head of Engineering vo firme Labyrinth Labs. My sa venujeme primárne vlastne návrhu a implementácii cloudových infraštruktúr. A tak bežne si môžeme predstaviť asi to, že riešime veci okolo public cloudov. Staviame infraštruktúry primárne v AWS-ku, primárne sa venujeme Kubernetom, nejakým serverlessovým aplikáciám a celkovo tak pomáhame firmám vlastne. Ak začínajú s cloudom alebo ak už v cloude sú, potrebujú vyriešiť nejaký problém, ktorý majú, potrebujú začať rásť, potrebujú priniesť nejaký nový produkt na trh, tak my im vlastne týmto pomáhame a navrhujeme pre nich infraštruktúru, škálujeme ich biznis a tak podobne. No a o mne konkrétne, tak ako som hovoril, ja som LabLabs Head of Engineering aktuálne. Som tu asi, za chvíľku to bude 5 rokov už. No a ja som sa k tejto práci dostal postupne tak, že vlastne som končil fitku, končil som školu, hľadal som nejakú developerskú robotu, v podstate chcel som byť developer a nevedel som ale úplne, že to vlastne chcem robiť, že to budem robiť, keď budem, ja neviem. Bol som na pohovornú developer a podobné roly, ale nebol som si úplne istý, že či to chcem robiť a či to chcem robiť nejako dlhodobo. No a potom pomerne náhodne cez jedného kamaráta som sa dostal na chalanov z LabLabsu, ktorí vlastne hľadali k sebe niekoho ďalšieho. A s tým, že teda išlo robiť DevOpsackú prácu, čiže vypracovať nejako s cloudom, dokrizovať aplikácie a pravovať nejaké Kubernetes klastre a podobne. Takže som sa začal postupne venovať aj tomuto. No a prišlo mi to v tej dobe strašne zaujímavé, že to bolo vlastne niečo, kde si mohol robiť nové veci, alebo vtedy to robil pomerne, nebolo to až také známe, že robiť Kubernetes pred 5 rokmi, tak to nebolo úplne bežné. Takže mne to prišlo vlastne strašne zaujímavé vtedy, že som sa mohol venovať aj niečomu takémuto. No a postupne ako keby som začal robiť na rôznych projektoch s chalami a prešiel rôzne technológie, čiže začal som nejako, neviem, dokerizovať appky, nasledovať to do Kubernetesu, potom AWS riešiť, potom Azure riešiť a vlastne takto nejako postupne som sa dostal až tam, som teraz. No, ono je to, dneska máme super skvelé témy a za chvíľočku sa k nim dostaneme. A každopádne, ty si dvakrát spomenul Head of Engineering, a zároveň hovoríme vlastne o infraštruktúre. Aj keď je to možno trošku intuitívne z toho hľadiska, že dnes už je infrastructure as a code, tak aký je, že ako to je vlastne, ako to vzniká, že čo robí Head of Engineering vo firme, ktorá v podstate sa venuje infraštruktúre? No tu je podstatné podľa mňa povedať to, že my sa venujeme infraštruktúre, ale my ju robíme pre rôznych klientov. Že my akoby nespravujeme svoju infraštruktúru, my to robíme proste pre iné firmy. A máme normálne svoj engineering team. Máme nejakých 10-12 členný tým, ktorý vytvára infraštruktúry, ktorý rieši nasadzovanie aplikácií do cloudu, písanie CI/CD pipeline, observability a kopec akože ďalších cloudových tém. No a tá rola Head of Engineering v tom našom kontexte v Labyrinth Labs je vlastne z časti o lídovaní takýchto projektov, časti o lídovaní toho tímu, ktorý robím spolu teda s našim CTO. No a keby riešenie práve na tom, ktoré inžinierských challengeov, návrh architektúr, proste pre rôzne use casey, pre rôzne domény a nejakým spôsobom lídovanie tých projektov, ktoré my práve realizujeme. A je to lepšie ako tá Java? No, určite. Priamne určite. Akože nič proti Java, že ja som mal náhodou Java do toho kamarátu, že nič proti Java, ale že pre mňa je to zaujímavé a to je dosť subjektívne toto, ale že pre mňa je to zaujímavé práve kvôli tomu, že je strašne veľa rôznych vecí. Že v tejto, špeciálne podľa mňa, že v tejto oblasti a ešte to v tom našom kontexte, kedy to robíme pre 10 až 20 rôznych klientov v danom momente,
tak ty riešiš strašne veľa rôznych víziev, ako keby. Ty máš klienta, ktorý rieši, ja neviem, hry, máš banku, máš klienta, ktorý je nejaké IoT device, čiže tebe chodí vlastne strašne veľa rôznych problémov a musíš na ne hľadať nejaké kreatívne riešenia. A tým, že my riešime teda primárne cloud, tak veľakrát tie riešenia sú také pomerne, že cutting edge, že nové technológie, skúšaš nové projekty, hľadaš proste nejaké zaujímavé riešenia a veľakrát to robíš aj na pomerne veľkej škále. Riešime rôzne streamingové služby, teraz ide proste tá škála, na ktorej operuješ, je pomerne veľká a to samé o sebe ako prináša za sebou nejaké problémy. Tak teraz si mi tú DevOpsačinu predal. Podľa mňa, keď niekto nevie, pre mňa, keď sa na to vyjem akože naspäť, že končil som školu a že mal som skôr developerský background a nevieš, čo chceš robiť a baviť a skúšať nové veci, tak DevOps je podľa mňa úplne ideálna robota. Začínaš a nemáš proste tie developerské skúsenosti s tými aplikáciami, tak nemáš od to horší nábeh na ten DevOps. Vieš, lebo nerozumieš, ale nemáš skúsenosť s tým, ako bežia aplikácie, ako to funguje a zrazu máš byť taký middleman medzi infraštruktúrou a developermi aplikačnými, ktorí robia aplikáciu a ty máš to nejako spájať. Nevzniká tam nejaký že tá potreba tých veľkých skúseností. No podľa mňa si to pekne povedal, že my sme takí middlemani vlastne medzi developermi a tou infraštruktúrou. No a podľa mňa je ideálne, že keď má asi nejaké skúsenosti z oboch oblastí, že ideálne, keď si robil, alebo že skúšal si aspoň developovať nejaké aplikácie. Ja som to nikdy nerobil profesionálne, takže skôr som to robil v škole a nejaké svoje projekty a tak. A takisto aj tú infraštruktúrnu časť som robil skôr tak okrajovo, že napísal som nejaké Docker fily predtým, než som si išiel robiť, ale podľa mňa je ideálne, že mať aspoň nejakú skúsenosť z oboch. Lebo ti to dáva potom minimálne nejaký taký rozhľad, že vieš, kam sa pozrieť, keď príde nejaký problém. A veľakrát my aj v kontexte tejto práce proste sa bavíme s developermi a bavíme sa o architektúre aplikácií. Že keď ty dávaš aplikáciu do cloudu, tak to nie je iba o tej infraštruktúre, ale ty musíš aj nejako chápať, ako tá aplikácia, ako má postavenú architektúru, ako ukladá dáta, ako si zdieľa medzi sebou nejakú cache alebo nejaké údaje a vlastne veľakrát aj my odporúčame tým našim klientom, čo majú zmeniť tie aplikácie, aby to fungovalo efektívnejšie v cloude. Čiže ono je, že nie je to asi že requirement na to, aby si s tým začal, ale je to veľká výhoda, pokiaľ minimálne, že chápeš niečo aj z toho developerského sveta. A veľakrát je podľa mňa dobré mať aj nejakú skúsenosť s developmentom kvôli tomu, že tá naša protistrana vlastne, ako pre developerov sú práve developeri. Čiže jedna z tých úloh, ktorú aj my máme, je zlepšovať nejakú developer experience, napríklad v kontexte, že keď pracuješ s cloudom alebo v Kubernetesom v našom kontexte. Takže podľa mňa je dobré, že vedieť sa vžiť do toho. A keď hovoríš, Maťo, že ty si prišiel a si napísal tých pár Docker fileov, stačilo by to dnes na to, aby vzali človeka do Labyrinth Labs, alebo čo potrebuje ten, ktorý by sa chcel k vám pridať, vedieť minimálne? Alebo aké kvality potrebuje mať? No, podľa mňa ideálne až dnes, ideálne by si minimálne mal mať nejakú skúsenosť s Kubernetesom, keďže to je to už pomerne bežné, že ľudia vlastne používajú Kubernetes vo firmách, už aj keď na nami chodia noví klienti, tak vlastne ten Kubernetes už je nejaký štandard, čiže minimálne, že chápať nejaký základný koncept, čo to robí, na čo to je, ako sa s tým pracuje na úrovni nejakého človeka, ktorý to má pohľad o užívateľa toho klasteru, že beží tam nejaká apka a podobne. A pre nás konkrétne je ideálne, ak máš skúsenosť s nejakým public cloudom, aspoň nejakú základnú. Čiže je nám v zásade jedno, že či si robil AWS, Google alebo podobne, ale keď nejakú takú skúsenosť máš, tak je to veľká výhoda. Pre iné firmy to možno kľudne stačí aj akože mať nejakú skúsenosť backgroundovanie. Pre nás osobne my si vyberáme ľudí hlavne, ktorí majú skúsenosť s cloudom. Potom, čo si teraz tak povedal, že čo všetko riešite, v princípe príde mi tak, že to tvoja robota musí byť, alebo respektíve to DevOpsacká, alebo keď máš aj takto 10-15 klientov súčasne, jednak z jednej strany extrémne náročná, lebo musíš rozumieť teoreticky 10-15 tým stackom, business modelom, aplikačnej logike, use caseom, niekto zbiera dáta zo snímačov, niekto zasa má webovú aplikáciu, niekto používa takú databázu, niekto onakú databázu, že jednak je to vedomostne náročné
ale ako hovoríš, extrémne asi aj zaujímavé a motivujúce, že keď príde nový klient, že čo tam zasa bude. Možno o pár rokov bude rôzne, lebo už stále sa to bude točiť, ale asi myslím, že prvých pár rokov, veľa rokov, to bude veľmi zaujímavé. No je to pomerne náročné, to je pravda. Ono na druhú stranu veľa tých konceptov sa tam opakuje, že ty keď riešiš nejakú infraštruktúru typicky nás v AWS-ku, tak do, 80% to bude rovnaké, že či riešiš firmu A alebo firmu B, či máš gamingovú platformu alebo či máš streamingový servis, tak je tam veľmi veľa spoločných vecí a pre teba je zaujímavé práve riešiť tie odlišnosti tam, že tam sa pozeráš na nejaký konkrétny problém, že potrebujem prenášať veľké objemy dát, potrebujem, zbierať nejaké dáta z herných sessions a podobne. Čiže akoby pre nás je výhoda aj jeden z tých dôvodov, prečo to vieme robiť efektívne, je, že veľa vecí vieme reusnúť, lebo keď navrhuješ Kubernetes cluster na AWS-ku, tak akoby veľa z toho sa dá reusnúť, nezávisle od toho, aký ten klient je, ale stále je pomerne veľko náročné riešiť rôzne prípady, rôzne domény, v ktorých oni podnikajú. Lebo to zo svojho tiež prináša rôzne technologické challenge. Veľakrát vlastne to, čo ten klient robí biznisovo, má priamy presah na to, že ako vyzerá jeho infraštruktúra, aké problémy rieši a na čo si ty musíš dávať pozor. Lebo v konečnom dôsledku to, čo my robíme na tej infraštruktúrnej úrovni, je, že chceme podporiť nejakého toho klienta, aby mu rastol biznis, aby sa dostal skôr na trh, než by to robil možno, že sám. A adresujeme nejaké potenciálne problémy, ktoré má doškalovaním, potrebuje otvoriť nový región niekde v Amerike, alebo tam launchuje nový produkt a podobne. Čiže veľakrát my musíme zohľadňovať práve tie biznisové požiadavky, alebo práve ten cieľ, ktorý ten klient má v podnikaní, do toho, ako riešime jeho infraštruktúru a ako adresujeme tie problémy, ktoré má. Ako riešite, ako je to vlastne s cloudom a bezpečnosťou? Niekto si povie, ja nejdem do cloudu, budem mať niekde oblakoch svoje dáta. Je to bezpečné? Je to, lebo ja viem, že aj AWS má ako bez licencií, aj rovnako aj klienti, spomenul si bankových. Certifikátov. Musíš mať certifikáty, audity a rôzne bezpečnostné prístupy. To asi tiež je veľká súčasť vašej práce. Je to určite súčasť tej práce, špeciálne keď máš klientov práve z bankového prostredia, alebo keď máš veľakrát ešte citlivejšie sú možno medicínske dáta. Čiže keď máš klienta, ktorý pracuje v kontexte zdravotníctva, tak to je takisto akoby dosť citlivá oblasť, čiže určite sa to vyskytuje. Či to je bezpečné, podľa mňa áno. V konečnom dôsledku tie banky do toho AWS-ka stále chodia, čiže keby to bezpečné nebolo, tak úplne tam asi nejdú. A rieši sa to na rôznych úrovniach. Že jedna vec je, že AWS-ko alebo iné cloudy, teda to je asi úplne jedno, majú nejaké, že spĺňajú rôzne certifikácie, spĺňajú rôzne benchmarky, aj to deklarujú pri jednotlivých produktoch, ktoré ponúkajú. Čiže potrebuješ spĺňať ISO, potrebuješ spĺňať, ja neviem, benchmarky na ich produkty, na ich servisy a tak ďalej. Čiže jedna je táto úroveň, že oni ti vydeklarujú, že ako vlastne, čo spĺňajú a na čo sú certifikovaní. Tebe to v tomto prípade možno, že čiastočne môže pomôcť, ak ty potrebuješ niečo takéto deklarovať, že potrebuješ ty byť compliant voči nejakému štandardu voči tvojim klientom, tak už to do toho beží, že v AWS môže byť asi výhoda, že vieš si takéto niečo preniesť aj na ten svoj produkt. No a druhá vec je potom, že ty stále, že to, čo keď my navrhujeme infraštruktúru v cloude, tak stále riešime to, že všetky dáta sa šipujú nejakými tvojimi kľúčmi a podobne. Že tie koncepty toho, že ako bezpečne ukladať dáta, stále platí, ktorý ty si šipujú nejako sám. A AWS nevidí úplne to tým má v svojich databázach a podobne. Jasné. A aktuálne sú, asi myslím aj stále aktuálne veci, čo sa týka bezpečnosti, ukradnutie z dát, ktoré vlastne máš v internete, potom nejaké výkupné a tak ďalej. S takýmito problémami si sa stretli? Riešite to nejakým spôsobom? Čo riešime, stalo sa nám napríklad veľakrát to, že dedosovali našich klientov. To je taký asi najbežnejší prípad, čo sa dá riešiť. Čiže riešime veľakrát rôzne aj takéto ako keby incidenty a vtedy na niektoré veci máš pripravené vlastne nejaké metódy, ako to mitigovať. Napríklad na tie DDoSy už automaticky dávať nejakú formu ochrany do tej infraštruktúry a snažíš sa proste to riziko minimalizovať. Cez Cloudflare, cez rôzne CDNky, rôzne AWS, rôzne služby na predetection, na skenovanie zraniteľnosti tvojej infraštruktúry, tvojich imidžov, čo používaš. A ono je toho toolingu strašne veľa. Čiže
A tá security je vlastne oblasť, ktorú vieš riešiť podľa mňa veľmi extenzívne, keď chceš riešiť napríklad, myslím si, že to bolo v nejakom bankovom prostredí, že air-gapové prostredie, kde vlastne tvoj workload sa nevie dostať do internetu sam od seba. Že ty ho máš izolovaný niekde úplne, aby si práve obmedzil nejaké potenciálne hrozby. No a stalo sa nám napríklad aj to, že klientovi raz líkli nejaké credentials a to sa dostalo akože niekto do jeho infraštruktúry, začal tam niekto minovať, čiže keď to nie je úplne dobre pripravené, alebo dobre nemáš rozšetrené úplne také basics, to nazvem, že nepoužívaš statické credentials tam, kde nemusíš podobne, tak môže sa to také dostať, ale to, čo my robíme, je, že sa to vlastne práve snažíme adresovať zaprvé nejakými štandardami, ktoré my pri budovaní tej infraštruktúry používame, že typicky na VS-ko nepoužívať statické credentials, aby niekto nelíkli a nemohol ich niekto zneužiť. A plus teda nejakým toolingom okolo toho, ktorý väčšinou používa ten cloudový vendor, alebo veľakrát tam kombinujeme aj nejaké open source nástroje. Keď hovoríš, Martin, o tejto security a teda privacy a security, samozrejme veľmi dobrá téma, o to zvlášť viac, ak to je niekde v cloude, kde ľudia nemusia tomu veriť a majú pocit, že to nemajú pod kontrolou, aj keď ja si myslím, že toto často je prípad toho, že pod lampou býva najväčšia tma, lebo ty keď máš on-premise nejaký vlastný hardware a nedaj Bože, že si to vlastne manažuješ všetko sám, aj softwarovo, aj hardwarovo, tak práve to, aby si to mal, tú security bulletproofovanú, si myslím, že je oveľa náročnejšie, ako keď si v cloude, ale aby som to skrátil, je nejaká akože extra cenovka za to, že tá architektúra je bezpečná, alebo je nejaký ako keby taký akože fakt, že dobrý štandard v rámci toho riešenia v cene a potom už keď si byť akože extra veľmi dobrý, tak veľmi bezpečný, tak vtedy sa to napríklad predraží. Ja by som povedal, že taký ten baseline je v zásade, že v cene, že to sú, alebo aj keď to v cene nie je, tak to sú relatívne drobné položky na to, aby si, ja neviem, si šifroval databázu, že má tam svoje kľúče a podobne. Ale že venovať sa security extenzívne vie byť drahé. Vie to byť drahé hlavne na strane toho effortu, ktorý ty tam musíš do toho vložiť, lebo vlastne práve urobiť akoby nejaké air-gapové prostredie, napríklad, že to má strašne veľa implikácií na strašne veľa vrstvách tej infraštruktúre a proste ty musíš mysleť na kopec rôznych vecí. A vie to byť drahé aj na strane tých služieb, že veľa tých služieb, keď chceš napríklad skenovať, že všetok trafik, ktorý ti prúdi proste cez tvoju infraštruktúru a hľadať tam nejaké potenciálne hrozby, tak to vie byť veľmi drahé kvôli tomu objemu, ktorý ty tam produkuješ. Takže venovať sa tomu extenzívne vie byť drahé, ale tak pre veľa klientov to môže byť podstatné a zaujímavé. Taký ten baseline, že keď si bežná firma, tak ti úplne asi stačí používať nejaké základné nástroje, ktoré tie cloudy ponúkajú a táto téma väčšinou sa ti objaví až pomerne, že trochu neskôr v tom produktovom cykle alebo v tom firemnom cykle, že asi toto nie je téma, ktorú automaticky rieši nejaký startup alebo niekto maličký, pokiaľ to od neho nie je vyžadované, alebo práve robí Twitter, alebo to robí v nejakej medicínskej oblasti. Máš nejaké rady pre posluchačov, ktoré by si dal, ako čo sa týka cloudu? Už nejaké, ako na internete človek nájde 10 rád, ako vstúpiť do cloudu, alebo aké cloudové riešenia používať. Používať Kubernetes, nepoužívať, používať nejaké služby cloudových providerov, alebo akékoľvek rady, aké máš? No, ja by som povedal, že keď chceš ísť do cloudu, tak by si sa mal asi spýtať, že prečo. Bo to je v kontexte hlavne že už nejakých väčších firiem alebo niekoho, kto už má niečo hotové. Ale podľa mňa, že keď nejaká firma uvažuje na tým ísť do cloudu, tak tá otázka by mala byť, že prečo vlastne. A my sa to tiež pýtame, že keď za nami dojde nejaký klient a má nejaký problém, že ten je v AWS-ku alebo niekde v nejakom cloude, tak sa pýtame, že čo je tá motivácia, to sú vlastne nejaké pain pointy, ktoré aktuálne má, aby sme vedeli, že to vlastne ideme adresovať. Lebo ísť do cloudu iba preto, aby si išiel do cloudu, je pomerne blbosť podľa mňa, že pokiaľ ty sa neprispôsobíš trochu tomu prostrediu a nevyužívaš práve tie nástroje, ktoré sú tam
ponúkané na to, aby si to robil efektívne, tak možno, že aj toľko tá tvoja skúsenosť tým cloudom nebude úplne dobrá. Že podľa mňa prvá rada je zistiť si nejakú motiváciu, alebo že čo tam vlastne nejako adresovať. Môže to byť, že chcem, neviem, otvoriť nový región, chcem lepšie vedieť škálovať, mám časté výpadky, nemôžem v svojom nejakom lokálnom prostredí, chcem adresovať toto, alebo typicky, že som malá firma, ktorá začína a potrebujem otvoriť nejaký greenfieldový projekt relatívne rýchlo, potrebujem mať prístup k strašne veľa službám bez toho, aby som nejako extenzívne riešil, ako ich konfigurovať, ako ich mám vedieť a podobne. A to sú všetko ako dobré motivácie tam ide. A podľa mňa je dobre si určiť vlastne, že to tým chcem dosiahnuť. Už ste aj nikoho odmietli? Veľakrát. No, veľakrát. Nepotrebujete ísť do cloudu? No, nepotrebujete veľakrát, alebo respektíve veľakrát sa nám stáva to, že challengeujeme ten prístup, ktorý ten klient má. Veľakrát sa nám stane to, že za nami niekto dojde, potrebujem premigrovať tento workflow on-premu do AWS-ka, chcem to proste dobrať a rozbiť v cloude. A to veľakrát je proste blbosť, že ono ti to nevyrieši to skoro žiadny problém, ktorý ty máš, bude ťa to stať viac peniazy pravdepodobne, venuješ na tomu veľmi veľa effortu a vlastne ten výsledok je taký, veľakrát môže byť taký, že ty sám s ním nebudeš spokojný. A keď za nami niekto takéto príde, tak vlastne my sa snažíme zistiť práve tú motiváciu a snažíme sa možno hľadať nejaké lepšie riešenie, že ako tú aplikáciu modernizovať alebo ako vymyslieť nejakú infraštruktúru, ktorá bude lepšie riešiť práve tie problémy, ktoré sa tam vyskytujú, lebo pokiaľ to my robiť nebudeme, tak tí klienti vlastne na konci nebudú spokojní. Nebudú spokojní s tým, ako to funguje. No a veľakrát my sme teda v takej situácii, že musíme niekoho presviečať na nejaké iné riešenie alebo minimálne challengeovať to, že prečo do toho tí klienti idú. Ale strašne veľakrát sa nám potom stane to, že oni na konci sú vlastne spokojní, že oni potom uvidia, prečo sme sa pýtali na tie otázky, prečo sme akoby chceli vedieť nejaké konkrétne detaily toho riešenia, prečo sme chceli vedieť, že ako to riešenie, koľko plánujú mať tenantov napríklad do rok, hej, alebo niečo podobné. To sú pre nás dôležité veci, ako bude tam biznis vyzerať o nejakú dobu, ako bude tá infraštruktúra vyzerať o nejakú dobu, aby sme vedeli vlastne, že ako to riešenie navrhnúť tak, aby to vedelo s nimi rád. Čiže veľakrát sa nám stane to, že musíme viesť nejakú debatu, aj takú, že sa snažíme proste to riešenie upraviť, alebo snažíme sa nájsť nejaké metódy, ako urobiť tú infraštruktúru efektívnejšie. A stalo sa nám veľakrát aj to, že sme odmietli niečo robiť, lebo vlastne by tam nebola to pridaná hodnota pre toho klienta. A v končnom dôsledku nám by sa to robiť nechcelo, lebo by to dala nič robota. Lebo keď robíš niečo, čo vlastne nie si presvedčený, že to bude dobré a že to je tak, ako ty si to naozaj spravil, tak to ani nebude robiť dobre. Nebude to na konci dobre fungovať a ten klient v dôsledku ani nebude spokojný. Čiže takéto ponuky my veľakrát odmietame. OK, takže vlastne ako keby, že lift and shift je jeden z tých dôvodov a ďalšie dôvody sú ako keby nejaké nerealistické očakávania, čo sa týka cien a škálovania. Ja by som povedal, že keby niekto chcel iba lift and shift a nič viac, tak to je jeden z dôvodov, že prečo do toho asi neísť. Ten lift and shift môže byť validná metóda, že ako sa do cloudu dostať, ale vždy tam musí byť nejaká tá vízia, nejaká modernizácia, alebo že veľakrát sa ti stane, že potrebujeme to rozbehnúť v cloude a k tomu potrebujeme presunúť ešte tieto 4 virtuálky. Že to je v poriadku, to je asi OK, že s tým nikto nebude mať problém, ale vždy je v pláne nejako adresovať to pôvodné riešenie a snažiť sa akoby vymyslieť mu nejakú modernizovanú verziu. Že nikdy to nie je u nás o tom, že prídeme, zoberieme workload, prehodíme ho do AWS a končíme na to. To tu nikdy vlastne takéto nerobíme. Ten lift and shift je validný podľa mňa vtedy, keď máš nejaký workload, ktorý modernizuje, tak k tomu potrebuje prehodiť nejaký legacy systém, ktorý plánuje vypnúť do nejakú dobu, že to je napríklad asi úplne v pohode. Dôvod na toto zobrať a nechať tak a proste presne do toho jednotného prostredia v cloudu. Ešte sa spýtam, vaše služby, čo poskytujete, je také, že sú jednorazové, dobre, migrujeme vás do cloudu, dovidenia, alebo je to aj vlastne o tom, že viete vlastne starať sa o to pravidelne. Býva to na mesačnej báze, alebo raz za rok vyjdete ako upratovačka do firmy a idete.
No, veľká väčšina našich klientov je s nami dlhodobo, že vlastne spolupracujeme roky, to nazvem. Aj ten vlastne náš model je taký, že sa o tých klientov nejako priebežne staráme. A my vlastne fungujeme takým štýlom, že máme aj nejakú našu platformu, ktorú voláme Lara, že vlastne nejaká naša AWS-centrická platforma, napríklad Kubernetov, ktorú využívame na to, aby sme klientom vedeli veľmi rýchlo vytvoriť infraštruktúru v cloude a následne do nej migrovať alebo onboardovať ich aplikácie. A o takúto infraštruktúru vlastne my sa dlhodobo staráme. To znamená, že robíme na ňou upgrade, maintenance, riešime nejaké operatívne problémy s tými klientami, poskytujeme na to support. Čiže veľká väčšina tých projektov vlastne u nás je dlhodobý a potom samozrejme máme nejaké projekty mimo toho, ktoré sú možno, že skopnuté len nejaký konkrétny problém a proste adresuje ten, že potrebuješ robiť nejaký koncept možno nejakého riešenia alebo vyriešiť nejakú konkrétnu migráciu na to. No a my keď máme takéto dlhodobé spolupráce vlastne s klientami, tak ono veľakrát sa ti stáva to, že veci v tej infraštruktúre sa vyvíjajú a sa menia, alebo ono, tak ako klient si developuje svoje aplikácie, svoj produkt, tak ono to vlastne má implikácie na tú infraštruktúru. Veľakrát sa tu stane to, že príde niekto o pol roka s tým, že vypadol novú servisu a potrebuje nový typ databázy. Alebo potrebuje, začať odosielať stovky tisíc e-mailov zrazu, alebo niečo podobné, tak ono vlastne nám to generuje priebežne nejaké nové tasky a nejak ďalší development na tých existujúcich projektoch. Čiže veľká väčšina našich klientov sú stáli, ktorí sú s nami roky. Puzlenie je rastú. Presne tak, áno, presne rastú, potrebujú škálovať. Veľakrát sa nám stane to, že potrebuje niekto otvoriť nový región napríklad, že bola to firma zameraná iba na Európu, ale zrazu už riešiš nejaký americký branch a potrebuješ ten produkt rozvinúť aj tam, tak zase otvárame nový región. Veľakrát sú to aj také pomerne zaujímavé veci, že riešime napríklad aj nejaké projekty pre špecifická oblasť, že potrebuje vytvoriť infraštruktúru tam, čiže veľakrát sa ti vyskytujú stále nové a nové nejaké výzvy. Čiže v konečnom dôsledku vy môžete fungovať na tom systéme, že naklikáme niečo v AWS-ku, bude to klienta stať XY peňazí, on na tom spálí 10 krát viacej peňazí, ako by chcel. To proste nie je váš model, to je proste sa nedá. Úplne nie. V princípe musí byť aj optimálne využitie jednak finančných prostriedkov, ale aj resources na to, aby klient fungoval. Lebo potom by ste stratili vlastne nielen motiváciu, ale aj daného klienta, keby ste mu spálili všetko páčať. Presne tak. A ono veľakrát akoby tá motivácia toho klienta je offloadnúť tú komplexitu na nás. Že on veľakrát nechce vôbec tieto veci riešiť a nechce riešiť dlhodobo. Čiže ten náš model je zhruba taký, že my vieme práve pokryť si komplexné veci a ten klient možno si rieši nejaké operatívne tasky na tom projekte alebo rieši si proste tú day-to-day prácu na tej infraštruktúre, ale nikdy nebude chcieť riešiť to, že chce upgradeovať cluster, upgradeovať databázy, všetky terraformové moduly, ktoré máš, to nemá tú motiváciu to vlastne robiť. A to necháva na nás. A veľa klientov máš takých, ktorí chcú mať väčšinový insight do tej infraštruktúry, a nás vedia využiť na nejaký taký, my to máme, že kickstart, že potrebuješ sa rýchlo posunúť z jedného bodu do druhého, že mať nejakú infraštruktúru, kde máš veľa technického dlhu, nefunguje ti to dobre, potrebuješ rýchlo zmeniť to riešenie za niečo nové, tak nás vedia využiť na toto a zase veľkú časť tej práce si potom vedia riešiť sami, čiže ono je to aj na individuálnych preferenciách toho klienta. Za nás nejaký ideálny model je taký, kedy my práve riešime, že my robíme ten boost na začiatku, že vybudzujeme ti niečo nové, alebo máme ti tam appky, migrujeme ti to, čo potrebuješ a ty si riešiš tú day-to-day robotu a my práve akoby nejako periodicky riešime maintenance, poskytujeme ti na to support, robíme nový development, ak je treba, ale práve tie menšie, že ty si vyvohendoval tam. Aby ty si nebol odrezaný od toho riešenia, aby to nebolo iba na nás. Jasné. No a teraz akože stále sme sa bavili, hej, banky, gamerské veci, fintech a tak ďalej. To sú takí, hej, vaši klienti, ale sú aj takí ľudia, naši poslucháči, ktorí, povedzme, že sú to jednoosobové projekty, alebo projekty rastúce po garáži, nemajú budget na to jednak, aby si zaplatili nejakú firmu, alebo niekoho, že máš nejaké rady aj pre týchto ľudí, ktorí vlastne, aby im dobre vstúpili do cloudu, dobre to použili a možno neskôr boli vaši klientami.
Vieš čo, ono je to dosť individuálne, že my osobne pre takýchto potenciálnych klientov alebo ľudí robíme to, že veľakrát robíme nejakú roadmapu v rámci nejakých iniciálnych konzultácií, lebo my akoby pre nás ako pre firmu nejaký jednotlivec, ktorý teraz začína, úplne nie je tá cieľová klientela, lebo vlastne on nemá nás ako zaplatiť a my nemáme toľko roboty tam. Čiže my akoby s nimi veľakrát robíme to, že prejdeme ten ich use case, obojíme sa ich aplikácií, poradíme im, aké veci tam zmeniť a s čím možno začať, ale necháme si tú úplne iniciálnu cestičku vyšlapať sami. Lebo tam ty veľakrát, keď ty na začiatku toho projektu, ty potrebuješ vytrvať rýchlo, potrebuješ skúšať a aj tak pravdepodobne dojdeš do bodu, kedy do toho zahodíš a prerobíš. A máš takýmto ľuďom nejaké praktické rady, ktoré by si mohol teraz zdieľať? Nemyslím žiadne know-how interné. Ja by som možno povedal to, že keď akoby začínaš s cloudom a možno začínaš si aj riešiť nejaký návrh aplikácie alebo podobne, že by som išiel podľa mňa tak nazvem to, že best practices asi súčasnosti, že ja neviem, robíš tú apku, aby podporovali 12-factor princípy alebo nejaké takéto základy, ktoré keď už na začiatku spravíš, tak aj neskôr, keď to budeš musieť prerábať alebo potrebovať skálovať, tak ti uľahčia, že pomerne veľa problémov. Že napríklad asi, že do budúcna môžeš rátať s tým, že keď tá aplikácia narastie a budeš chcieť bežať viacero replik, tak tam budeš riešiť také problémy ako to, že niektorá by ukladala súbory na file systém, lebo nebudeš vedieť efektívne zdieľať medzi tými replikami. Niektorá by si to cachovalo, aby to vedelo cachovať iba in memory, ale chceš tu cacheku hodiť do nejakého Redisu alebo do nejakého externého riešenia a zase, aby si to mohol nejako skálovať. Čiže alebo že chceš, aby si vedela loadnúť, ja neviem, konfiguráciu z environmentu, lebo zase, keď budeš bežať viacero prostredí, nebudeš musieť rebuildovať tú aplikáciu xkrát. Čiže sú tam nejaké úplne základy podľa mňa, ktoré, keď pôjde podľa 12-factora v princípu, tak v princípe vieš splniť. A podľa mňa je dobré venovať nejaký čas aj téme, že observability, alebo že ako tie aplikácie vlastne vieš sledovať, že ako ti performujú, či ak by si vedel zbierať logy, aby si vedel prípadne efektívnejšie debugovať alebo odhaliť nejaký výpadok, aby si mal z toho proste aj nejaké metriky, ktoré vieš evaluovať. Čiže podľa mňa takéto asi veci. Nebal by som sa vôbec úplne na začiatku s tým cloudom experimentovať, že ich do AWS vyklikať si tam niečo. Čo je typicky niečo, čo my by sme nerobili v tej neskoršej fáze, alebo by sme ti to robili Terraformom a proste robili to podľa nejakých best practices a tak ďalej. Na začiatku by som sa nebal asi trošku vedu experimentovať a skúšať, čo mi ten cloud vie dať, aké služby tam viem využiť. A tak asi. OK. Keď sa bavíme o tomto, tak povedal si 12 factors ako nejaké taký princíp, dobrý princíp písania cloudových služieb, čo cloud specific services, hej, že ako keby veľa cloudov má vlastné nejaké služby. Ja neviem, či už sa bavíme o serverless, ale to nechcem zabiehať cloud function, máš lampy, máš nejaké manažované databázy, ktoré asi vieš to exportovať, ale ako moc ísť do takýchto vlastne cloud špecifických alebo neviem, vendor natívnych služieb, hej, aby sa človek vystavil nejaké rozumné miere tomu vendor lock-in a vedel to napríklad premigrovať na iný cloud, keď bude chcieť alebo bude potrebovať, vedel, aby to mohol celé vlastne ako prepísovať. Chápem. No možno na začiatok jedna vec, že ty vieš asi bez problémov aj dnes písať appku tak, ako bola generická, alebo že cloud agnostická v zásade. To znamená, že používaš Postgres ako databázu engine, používaš Redis ako nejakú keďku alebo podobné, že nepoužívaš vyslovene tie natívne služby jednotlivých vendorov, lebo tie, tak ako si povedal, môžu ti spôsobiť nejaký vendor lock-in. A ono nie je asi nič zlé začať s tým, že používaš priamo tie natívne služby, lebo oni veľakrát môžu byť pomerne jednoduché na integráciu, môžu byť pomerne aj lacné na začiatku, alebo tí vendory na to ponúkajú pomerne veľké free tiery, ale treba rátať s tým, že potom prípadná nejaká migrácia by bol teda dosť veľký problém. Aj takisto, že keby si začal písať vlastne appku v nejakom serverlessovom frameworku, tak musíš do toho ísť od začiatku s tým, že to takto bude, lebo
Zmigrovať to na niečo iné bude rádovo väčší problém, ako zmigrovať nejakú microservicu, ktorá beží v Kubernetes a používa, neviem, Postgres v AWS do Azure alebo hoci ako inak. Čiže podľa mňa, že nie je na tom nič zlé, používať tieto služby, veľakrát aj my ako keby u klientov tie služby používame, aj oni si integrujú priamo do API veľakrát bez nás, lebo im ponúkajú možnosť to robiť rýchlo a efektívne. Neviem, už začať používať SQS v AWS ako nejakú zalnocím pod Q, no tak ono je to relatívne jednoduché, rádovo jednoduché, ako tam dávať nejaké iné riešenie, alebo používaš Cognito na management userov, je to zase, alebo Azure má nejaké obdobné riešenie na toto. Takže vieš to jednoducho integrovať, dávať ti to možnosť vlastne sa posunúť relatívne rýchlo, ale treba proste rátať s tým, že je to do nejakej miery vendor lock-in, že neumožní ti to len tak svitnúť na niečo iné. Čiže neviem, či mám na to nejaké úplné odporúčanie, či to robiť alebo nerobiť. Podľa mňa je úplne v pohode to robiť, ale musíš si zváriť to, že to má takéto implikácie. Čo sa týka vlastne tej cost efficiency, tak čo sú také základné rady? Tak ako sme sa bavili o tom, že píš 12 factors app štýlom veci, dobre, vyberaj si, keď chceš rýchly time to market, vyberaj si proprietárne, alebo tej, ja neviem, natívne služby, ale potom možno sa zamyslí, že či to dokážeš škálovať, aby si vedel jednoducho prísť India. Čo týka vlastne tej cost efficiency, tam môže súvisieť aj s týmito ako keby ich službami, lebo tie majú vždy nejakú extra cenovku za to, že je to jednoduché, komfortné, aj keď hovorí, že tam býva veľký tire, ale čo tak býva zväčša, ako keby, že OK, tu sa ten cloud operations často predraží, že na čo vy naražete pri klientoch, keď optimalizujete ten bill. Veľakrát najdrahšie položky na bile sú manažované databázy u nás. Že keď narastieš do nejakých väčších rozmerov, tak proste platiť si, že manažované databázy môže byť veľká časť bilu a ty to vieš nejako optimalizovať rezerváciami a proste komitnúť sa k nejakému spendingu dlhodobo dostaneš tú zľavu od toho cloudového vendora, ale stále to bude u teba tvoriť veľkú časť bilu. Na druhú stranu prináša to pomerne veľkú hodnotu, lebo vieš tie databázy ľahko škálovať, replikovať, backupovať. Nemusíš sa o to toľko starať, ako by si sa musel, keby si to bežíš sama podobne. Ale že u veľmi veľkých klientov, ktorí majú už veľké databázové systémy alebo gro toho spendingu ide z databáz, tam keby sa treba si zamyslieť nad tým modelom, že ako toto bude bežať. Potom veľká časť bilu býva samozrejme, že virtuálky alebo EC2 alebo proste ten tvoj workload, kde bežíš apky. A to je jedno, že či máš Kubernetes, nemáš Kubernetes, alebo proste stále to bude bežiť na nejakých nodoch, na nejakých nájomkách tam. Tam sa s tým dá hrať pomerne dobre, lebo tam môžeš mať rôzne metódy scalovania, vieš tam využívať veľakrát, že spotové inštancie od tých vendorov, ktoré sú že rádovo lacnejšie, asi o 60% alebo nejaké takéto číslo, kde vlastne ty sa vieš práve hrať s tým, že využívať nejakú voľnú kapacitu toho vendora, ktorú nikto aktuálne nevyužíva a bežíš tam ten workload. Má to nejaké implikácie samozrejme na tú appku, že môže sa ti pravidelnejšie terminovať a podobne. Ale pokiaľ ty si tú infraštruktúru a tú aplikáciu na to pripravíš, tak nám je jedno, či sa tie repliky, tie aplikácie točia nejako relatívne často alebo nie, lebo my sme proste my s tým rátame a vieme ako keby využívať takto nejaké cenové benefity práve toho cloudu. Čiže napríklad takto sa dá ten bill optimalizovať. Je tam aj, my keď riešime s klientami vlastne nejakú cenovú optimalizáciu, tak sa typicky pozeráme na to, že je nejaká úroveň toho cloudu ako takého, to sú že rezervácie, saving plány, spotové inštancie, to sú všetky veci, ktoré vie vlastne ty nejako šetriť bez toho, aby si sa vôbec tej aplikácie chytil. No a potom tam máš veci, ktoré sú skôr späté s tou aplikáciou ako takou, že ty si vieš kľudne pozerať na to, či nerobíš nejakú neefektívnu query, alebo či nejakú technológiu nevieš nahradiť niečo neefektívnejšie. Ja neviem, sú rôzne alternatívy aj k rôznym databázovým službám, rôzne alternatívne implementácie Kafky napríklad, ktoré vlastne môžu byť možno efektívnejšie, môžeš ušetriť na niečom takomto. A rôzne PHP-čkové engine, ktoré vedia byť akoby efektívnejšie, ušetriť strašne veľa na niečom takomto. Switchne vlastne z PHP FPM na Swoo alebo na PHP alebo podobné tooly. Takže
veľakrát akoby my sa vieme pozerať aj na tú aplikáciu alebo na nejaké proste komponenty tej aplikácie a vyberať tam nejaké alternatívy alebo hľadať tam nejaké optimalizácie a veľakrát práve týmto vieš ušetriť najviac toho, lebo ty keď reálny príklad bol, že sme zmenili PHP-čkový engine z PHP na Swool, čo je vlastne nejaká alternatíva a katli sme ten workload, ja neviem, myslím, že o 30-40% alebo niečo podobné a zrazu proste tak od tvojho buildu, ktorý si eliminoval, máš aplikáciu, ktorá performuje lepšie a máš infraštruktúru, ktorá je menšia. Robíš to na viacerých miestach a zase máš obrovský saving. Alebo pozrieš sa na to, že aké query ti bežia v databáze, cez nejaké performance insights alebo nejaký takýto databázový monitoring a zistíš, že tam máš niečo veľmi neefektívne a vieš možno adresovať toto a zase eliminuje nejakú časť v build. Takže ono veľakrát je to o tom, že pozeráš sa práve na nejaké špecifické veci, ktoré sú špecifické pre toho klienta. Čo sa týka tohto costu, a tým súvisia aj vlastne AWS-kové kredity, alebo teda celkovo cloud kredity, cloud hopping. Ako toto funguje? Je to v podstate spôsob, ako získať potenciálne prevádzku zdarma, zvlášť pre startupy, kde, jak sa to hovorí, keď vtačka chytajú, sladkom spievajú, či ako to je? No, v dnešnej dobe vlastne každý z tých veľkých vendorov, či minimálne čo viem teda AWS, je že Google, i vedia dať nejakú formu kreditov. Tie formy kreditov sú pomerne rôzne, ale keď si nejaký atraktívny americký startup alebo niečo podobné, tak asi je úplne bežné, že dostáva kredity od každého, alebo minimálne každý nie je to také ponuka. Tie sumy vedia byť relatívne veľké, že tam sa môžeš pohybovať kľudne akože že $100,000 kreditov tu dostaneš alebo podobne. Čiže tebe to môže na začiatku, práve si povedal, že dostaneš veľký balík kreditov, tebe to môže bežať tú infraštruktúru relatívne dlho zadarmo a vieš začať experimentovať s tými službami, vieš ich začať využívať a vlastne on vrnú do tohto systému takto. Ten cloud hopping, čo si spomínal, tak to sa niekedy deje, že vlastne máš, ja neviem, si v Azure máš tam kredity, to som dal asi naposledy, že práve aj môj klient, ktorý bol v Azure, bežal tam na kreditoch, kredity mu dochádzali, dostal kredity od AWS, mohol akoby hopnúť do AWS a prebudovať to tam. Tam akorát podľa mňa treba zvažovať to, že či sa ti to reálne oplatí, že či vlastne ten effort, ktorý ty vynaložíš na to, aby si zmenil ten cloud, nie je vlastne väčší ako tá suma, ktorú dostaneš tých kreditov. Lebo pokiaľ si už pomerne veľký, tak ono to nedáva až taký zmysel vlastne urobiť ten hop. Ale skôr možno, že sa vieš pozerať na to, že tie kredity vieš využiť na nejaký okrajový cloud. Stalo sa napríklad to, že mali sme klienta, ktorý beží v AWS už dlho, niekoľko rokov. Nebežal už na kredity v AWS, ale zrazu akoby za ním došiel Azure s tým, že im dal 150,000 alebo niečo podobné. A teraz došli za nami, že ako vlastne toto vieme využiť, že nechceme prerábať tú aplikáciu alebo tú infraštruktúru, lebo ono to beží dobre, sme s tým spokojní, ale tuto máme na stole 150,000, že čo s tým vlastne. No a vtedy podľa mňa sa môžeš pozerať aj na to, že tam hodíš nejakú okrajovejšiu časť infraštruktúry, my sme tam hodili z CI/CD runnerov z GitLabu, kde sme proste buildovali aplikáciu a môžeš tam hodiť možno observability stack alebo nejaké takéto akoby trošičku, že okrajové časti tej infraštruktúry tak, aby si optimalizoval trošku ten build, ale aby si nemusel prerábať celú architektúru. Lebo to podľa mňa nemá až taký zmysel. Pokiaľ si maličký, že iba začínaš a nemáš tam že skoro nič, tak vlastne urobiť ten hop nie je až taký problém a môžeš vlastne utilizovať tie kredity takto, že si chvíľku v AWS-ku vieš, že urobiť niečo nové v Google ti zaberie deň, tak to spravíš, že vieš to takto akoby efektívne utilizovať. OK. A vieš ľuďom poradiť, tí, ktorí by mali záujem, ako sa vedia napríklad nejakým takýmto AWS kreditom dostať, že spomínal si teda slubný americký startup, ale je to aj pre projekty našich krajín relevantné? Naše geografie? Je to relevantné asi, že skoro pre každého, špeciálne startupy sú, a tak nazvem to, že atraktívne pre tých vendorov, čiže je to kľudne aj pre našu lokalitu. Tým kreditom sa vieš dostať rôznymi spôsobmi. Jeden z nich je napríklad z nejakého partnera, ako sme my, že my sme AWS-kový advent partner a tiež vieme nejaké kredity, alebo vieme veľakrát využívať nejaký AWS-kový funding aj na to, aby sme možno že nejako
spoluprácu otvorili, ale aby sme čo spravili. Čiže jedna možnosť je vznikol takéhoto partnera, ako sme napríklad my. A potom veľakrát tie kredity vie dať aj nejaký investor, nejaký VC fund alebo podobne. Oni majú možnosť vlastne prideľovať kredity. Myslím, že ich vedia dávať aj tí vendory napriamo, pokiaľ máš s tým otvorenú nejakú komunikáciu. Takže tých spôsobov je veľa, ale akože z našej skúsenosti, že veľakrát je dobrejšie tu nejakého partnera, ako sme my, lebo my priamo máme ako komunikáciu s AWS-kom alebo s nejakým iným vendorom a vieme kľudne aj tíma poradiť. Tým, že proste veľakrát takový náš cel sa tu robia aj to, že ti dajú návod, ako ti kredity získať od svojho investora, ktorý možno ani nevie, že takú možnosť má. Čiže, Dobre. To je výborné, keď človek niekde vie ušetriť. Ešte možno jednu vec iba k tomu možno, že ono závisí od toho, že čo robíš. Že napríklad pokiaľ si teraz firma, ktorá rieši datovú analytiku alebo AI ML, tak takisto akože si strašne atraktívny pre tých vendorov, čiže oni sú aj ochotnejší kľudne dať tie kredity. Pokiaľ si nejaký veľmi akože firma, ktorá je na trhu 30 rokov, tak to asi bude mať ťažšie. Že nie si možno taký inovatívny, nie je tam taká perspektíva toho, že budeš tam vendovať veľa budúcnosti. Takže záleží od toho, že čo robíš napríklad. Že pokiaľ teraz sa venuješ AI, tak to bude relatívne jednoduché pre to získať kredity, lebo vlastne si v nejakom tom hype, ktorý je teraz okolo toho a vlastne tým pádom aj máš takéto možnosti. OK. Mne sa páči na ponižovanie tých kostov, napríklad prístup, že keď dostaneme nejaké kredity alebo nejaký účet na Google Cloude, čo je napríklad často cez nejaké startupové programy. No a vďaka tomu si môžem vyskúšať, ak si hovorím, že treba skúšať experimentovať, vyskúšam si nejaké technológie, napríklad Firebase, čo poznáme napríklad. A ten prístup, prečo konkrétne spomínam Firebase, je to, že OK, neplatím nič, je to free. Alebo respektíve mám kredity, no ale keď už príde na platenie alebo na rastien, tak ten účet môže vyšplhať sa do tisícov. A nedávno som čítal jeden tweet, kde nejaký AI produkt mu zaspamovali a v princípe narastol mu bill za posledný mesiac na 160,000 z predchádzajúceho na mesiac, kde mal $3,000 za nejaký generovanie AI veci. A v konečnom dôsledku on to bude musieť zaplatiť, lebo ľudia nezaplatili, naštartovali si nejaké trial účty, ktoré boli zadarmo. No ale späť k tomu Google Cloudu, napríklad Firebaseu, že ten prístup sa mi páči to, že vyskúšaš si to funguje, to máš to overené a tým pádom, že si overíš, že daná technológia pre danú technológiu, ktorú má iba daný vendor, existuje, ako si hovoril, alternatíva, tak napríklad ja poznám, že je Firebase a k tomu je alternatíva Supabase, ktorá je vlastne v princípe jednak jednej, viac menej, že vieš premigrovať pomaly zo dňa na deň. Vďaka tomu, že to môžeš potom bežať ako open source kdekoľvek, či už v AWS-ku, tak v princípe môžeš takto hopnúť do iného cloudu. Alebo nie len do cloudu, ale možno aj do nejaký, ako je teraz populárny cloud exit. To znamená, že odchod z cloudových riešení do starého, veľmi známeho metalického riešenia, metalových vlastných serverov, tvrdého železa, ako sa hovorí. Máš s týmto nejaké skúsenosti? Osobne my sme nemali podľa mňa žiadneho klienta, ktorý by odišiel z cloudu, že vždy ako keby ten smer je skôr opačný. A ten dôvod je hlavne kvôli tomu, že tí klienti tým, že idú do cloudu, neadresujú primárne že cenu. Málo kto vlastne ide do cloudu s tým, alebo ak tak niekto ide, tak mne to je takú milné, že tam budeš tie peniaze. Lebo veľakrát je to práve naopak, že ty tam budeš spendovať asi viac. Ale tou migráciou do cloudu oni sa snažia, alebo my sa im snažíme vyriešiť nejaké problémy, ktoré majú. Hej, že môže to byť, že neviem efektívne skálovať. Nemám stabilnú aplikáciu, že môj lokálny vendor má výpadky, to sme videli x-krát vlastne, že má proste nejaká maličká vendora, môžeš kľudne túto na Slovensku, v Česku, to je jedno, ktorý má výpadky proste na svojich službách a ty máš nejakú asi lepšiu garanciu toho, že v AWS-ku to bude fungovať trošku lepšie. Čiže ono veľakrát, alebo že takmer vždy je to vlastne o tom, že ty sa nesnažíš adresovať cenu, ktorú máš na on-preme, že nesnažíš sa nájsť niečo lacnejšie v cloude, ale snažíš sa adresovať nejaké problémy. A potom je to o tej cenovej optimalizácii už v tom cloude, teda ako sme sa bavili. Ale teda
My nemáme reálnu skúsenosť s tým, že by niekto vyslovene potreboval z cloudu odísť kvôli tomu, že tam platí príliš veľa. By sme vedeli, akože tam byl nejako ešte viac optimalizovať práve kľudne aj zmenami v tej aplikácii ako takej. Nie je možno, že na úrovni toho cloudu, ale pozrieť sa proste práve na tú aplikáciu, pozrieť sa na tie databázové systémy, ktoré používaš a snažiť to vylepšiť tam. No, teda, lebo lebo samoslovná vata. Oli vlastne vyťahol dobrú tému, tam to chalani 37 Signal, tak akože pompezne oznámili, hej, že odchádzajú k cloudu a majú nejaký obrovský saving. Aj v podstate ako byproduct toho nejaký infraštruktúrny tool vnikol na to, aby oni mohli využívať vlastne, aby sa nemuseli vzdať toho komfortu kontajnerov a Kubernetov a vlastne manažovania infraštruktúry týmto spôsobom. Takže z tvojho uhla pohľadu čo potenciálne kontroverzie? Hej, že za mňa je veľmi dobrý point to, čo si povedal, že často tá cena nie sú dôvody primárne, prečo ísť do cloudu. Hej, môže to byť time to market, môže to byť nejaké certifikácie, môžu to byť možno, že aj požiadavka od investorov dokonca, hej, že dôvodu nejakých synergií chcú, aby to bežalo práve napríklad v AWS-ku, alebo v GCP-čku, alebo v Azure, hej, whatever, hoci kde, že čo za teba sú také, že pre a proti toho cloud exitu, čo urobili chalani z Basecampu. No, chalani z Basecampu, nepoznáme to úplne, nechodíme na opekačky s Olim s nimi, ale... No, podľa mňa, že pre nich ten jediný dôvod reálne bol cena, že to podľa mňa asi vždy bude jediný dôvod na to, aby si tvoj cloud odišiel. Inými výsledníci to nenapadalo. A ako sme teda hovorili, že treba si, že keď si sa na začiatku pýtali, to vlastne riešime s klientami, že na to si majú pozrieť podobne, že treba si podľa mňa vyjasniť tú motiváciu. Že to je veľká otázka, že pokiaľ, špeciálne, že ak si väčšia firma, ktorá proste ide riešiť migráciu do cloudu alebo nejakú cloudovú stratégiu alebo podobne, že treba si vyjasniť tú motiváciu, že čo ty vlastne máš. Lebo ak to je, že ušetriť peniaze voči on-premu, tak je to také dosť podľa mňa otázne, či ti to podarí. Ja si myslím, že skôr asi nie. To, čo ti ten cloud môže priniesť, podľa mňa, voči on-premu, je napríklad to, že ti to výrazne vie znižiť time to market, že keď si proste firma, ktorá ide teraz launchovať produkt, alebo typicky, že mám na webpetko, idem launchovať nejakú produkčnú verziu, idem tam onboardovať prvých klientov, potrebujem sasifikovať svoju aplikáciu, že mám nejaký single tenantný produkt, kde chcem zrazu spraviť SaaS, a potrebujem tam dynamicky onboardovať tenantov, splánovať nejakú novú infraštruktúru pre nich. Tak to sa ti bude robiť rádovo jednoduchšie podľa mňa v cloude ako na on-preme. Asi by si to bol schopný robiť na on-preme, alebo teda určite áno, ale trvalo by ti to podľa mňa dlhšie, celé by to bolo, myslím si, že by to bolo viac komplexné pre teba a ten cloud ti sám o sebe akoby vie vyriešiť veľa problémov, vie ti to pokryť nejaký potrebu na výkon, ktorú môžeš mať ty v nejakých píkoch kľudne, že veľakrát máme klientov, ktorí majú silno píkový workload, že 2 týždne nič a potom v nejakom období dojde na nákup 500,000 userov, lebo majú proste takýto business model. A toto je krásny príklad, ako vieš niečo robiť efektívne v cloude, lebo oni na to platia relatívne málo, že za takýto jeden event zaplatíš stovky dolárov alebo desiatky dolárov, a na on-preme by si musel tú kapacitu proste zberiť takto stále. Čiže ak vieš efektívne v tom cloude škálovať, tak toto je podľa mňa ďalší dôvod. Môže to byť aj, že tie dôvody veľakrát môžu byť aj biznisové, že prečo do toho cloudu ísť. Môže to byť, ak si spomínal, za requirement investorov. Tu sme videli u niekoľkých klientov, že vlastne byť v AWS-ku bola, ak nie požiadavka investora, tak veľký benefit vlastne pre nich, že ich posudzovali trochu inak, tým, že tú infraštruktúru majú v AWS-ku. Tie cloudy ti podľa mňa poskytujú strašne veľa integrácie na rôzne služby, alebo ty sa asi úplne nevynieš tomu, že používať nejaké SaaS-ové služby v tom produkte, že ja neviem, veľa z našich klientov používa Databricks napríklad na nejakú dátovú analytiku a podobne. Máš tam priame integrácie na AWS-ku, tak aby si vedel využiť tie databázy na AWS-ku, aby si vedel ten workflow bežať pod tvojimi accountami.
používať nejaké manažované služby, ktoré majú priame integrácie na AWS. Vieš, pre nás je veľká výhoda to, že vieme využívať ten tooling okolo toho cloudu, ktorý je obrovský, že už to, že si vieš definovať infrastructure as code, hej, že máme všetko v Terraforme, vieme všetko deployovať do Kubernetesu s tými cloudovými integráciami, tak je obrovská výhoda pre nás. No a podľa mňa mne osobne sa aj s cloudom robí radovo lepšie, že ono je to stále komplexná téma, ale stále ti to dáva podľa mňa možnosť iterovať rýchlejšie a mať trošku prívetivejšie prostredie na prácu z pohľadu toho administrátora tej služby. Však chalani to aj tak spomínali, myslím, Basecamp, že pre nich hlavná motivácia bolo ušetrenie nákladov, lebo už napríklad, ak si správne spomínam v článku, to bolo, že keď alebo ten e-mailovú službu, keď majú, že im vychádzal náklady $500,000 ročne, a vlastne keď si kúpili server za $300,000, ktorý teoreticky vydrží x rokov, ušetrili nejaké peniaze, ale osobne si myslím, že že je to iba o tých kostoch, ale rádovo asi na väčších projektov, ale súčasne napríklad mám takú skúsenosť s jedným klientom, ktorý potreboval vysoký výkon, potreboval stabilný výkon, ktorý neposkytol. Osobne som vyskúšal viacero cloudových providerov, viacero cloudových služieb a zadaný budget, ktorý bol v danom projekte, to bolo nenormálne nájsť, doslova nenormálne, lebo už aj keď boli slúbené nejaké resources na nejakom, či už IBM, či už iných Azure, Linux, DigitalOcean a neviem ktorých všetkých službách som dosiahol nejaký ten limit, že jednoducho fyzicky sme potrebovali výkon a priplácať si skokovo, a u nich to bolo skokovo tak, že ten performance alebo tie požiadavky na ten výkon nebolo to tak, že teraz raz do týždňa, alebo ako to býva pri týchto cloudových aplikáciách, to nazývame, že viem povedať, OK, teraz je event, tak potrebujem mať 10-krát väčšiu U nich to bolo tak, že jednoducho čím viac tým sa performance zvyšuje, na požiadavky na performance sa zvyšujú, lebo jednoducho bežia tam nejaké procesy na pozadí. A z toho vzniklo, že OK, ideme do cloudu, ale potom človek zistil, že OK, že tým, že vlastne narastajú klienti a je tam ten určitý nejaký model tej aplikácie na pozadí, vzniklo z toho to, že oni ten výkon potrebujú tak často, že ísť do tých resursov, ktoré sa dajú škalovať, bolo zbytočne nákladné. A z toho vzniklo to, OK, ideme do on-premise. Lenže on-premise má vedľajšie náklady. A mne sa preto páčia také tie hybridné riešenia, ktoré som teraz minulý rok alebo rok dozadu objavil, kde vlastne si vieš prenajať určitým spôsobom nejaký ten bare metal, alebo ktorý je kvázi metalický, alebo si prenajať fyzicky. Je to niečo drahšie. Na jednej službe z Francúzska neplatíš ako bežne, že platíš namiesto 12 mesiacov platíš 10, tak u nich platíš 13 za prvotnú inštaláciu a máš rezervovaný bare metal výkon. A radovo sme skončili na tom, že 300-400 eurové mesačné stroje, ktoré to nezvládali, tak tento 80-90 eurový stroj to zvláda bez problémov. Lebo je to proste parameter, ale je to bez špecificky asi prísť. No, môže byť, že podľa mňa, keď máš takéto špecifické požiadavky, tak kľudne to pre teba môže byť lepšie na on-preme. Hej, že presne, že keď hlavne už vieš, aj že čo potrebuješ, keď si ty, keď máš nejaký ten produktový cyklus alebo cyklus tvojej firmy, a že už si pomerne stabilný a máš jasné, že tu tam budeš bývať, ako dlho tu budeš bývať, neplánuješ tam nejaké zásadné rasty, otváranie nových regionov a podobne, tak ono to môže byť úplne validné pre teba. Ale práve ako keby, že pre nás ten cloud je skôr niečo flexibilné, čo vieme naťahovať podľa toho, ako potrebujeme. Keď teraz ty dojdeš a povieš, že chceš otvoriť nový region v Hongkongu, tak ono je to otázka na deň, dva. Že keď to chceš robiť na on-preme, tak je to zase zložitejšie. Podľa mňa, keď ty máš produkt, ktorý je stabilný, vieš, čo od neho čakáš, alebo máš nejaký špecifický workload, trénovanie modelov je, povedieš, že task, ktorý bude na cloude, že rádovo drahší, ako bude na on-preme, že toto môže byť úplne validný case, ktorý môže na on-preme, alebo práve využiješ nejakého takého vendora, ktorý ti práve ponúka nejaký bare metal, ako na to a podobne, tak to je úplne OK. Že u nás je to tiež o tom, že
musíme hľadať nejaké optimálne riešenie. Že nemyslím si, že cloud je nejaká univerzálna odpoveď na každý jeden problém, to ani nikdy nebude. Ani konkrétny cloud, podľa mňa, že takisto veľakrát my riešime to, že AWS-kové služby nie všetky sú dokonalé a musíme hľadať nejaké alternatívy. Čiže podľa mňa treba sa pozerať na ten use case, treba zvážiť na to, že v ktorej fáze toho produktového cyklu ty vlastne si, lebo keď si na začiatku, tak budovať si že on-premovú infraštruktúru from scratch nedáva podľa mňa až taký veľký zmysel. Lebo je ich výhod, ktoré ti ten cloud poskytne a nebude to pre teba až také drahé, že ten cloud nebude až taký veľký faktor v tomto. Ale určite sú aj validné case na to, aby si bol na opravu. Ale to je taká klasika, čo posledné roky, možno už aj 10 rokov sledujem UDie, čo je vlastne hlavná postava Basecampu, hlavný opekač na opekačkách. Že jednoducho povedia A, povedia B, ale nepovedia C. Presne na úvod jedného toho článku o tom Big Cloud Exit spomenuli, že keď sme spustili ten e-mailový klient, tak nečakane začalo to prvý deň používať 300,000 ľudí, A následne potom nejaký raz 30,000 mesačne. Že jednoducho, chcel by som si pozrieť, že teraz keď odišli do toho nejaké on-premise, že tam je veľké riziko, asi si myslím, keby išli spúšťať nejakú novú službu, takže musia si dvakrát spočítať, že či im to bude stačiť. Lebo náhodou si spočítajú, že OK, no toto zvládne bez problémov 300,000 ľudí, ale náhodou im tam príde 1 000 000, začne to používať, tak je otázka, že či to ten on-premise vydrží. No proste tak, že ten cloud ti dáva správnu flexibilitu, to je jedna z tých hlavných výhod, že flexibilita a elasticita, že nazvime si to ako chceme, ale ono ti to umožňuje rásť v ráde minút. Že aj to spustiť rôzne regióny po svete, čo sa deje relatívne často, že ono na to nevyzerá, takže to je bežný case, ale veľakrát ty máš svoj biznis, ktorý expanduješ do Ázie, do Ameriky a máš tu regulácie, ktoré ťa nútia k tomu otvoriť si región tam. Zase toto robíš, že pokiaľ to máš dobre správané v nejakom cloude, v AWS, alebo v Google, to je jedna, tak robiť niečo takéto, že ty vieš riadne vlastne všetko, čo máš a vieš tam behom chvíľu. Alebo aj nejakú možnosť dynamickú toho prostredia, že vytvárame si nejakých dynamických environmentov alebo dedikované environmenty na predeveloperov, na dema a podobne vytočiť im zrazu nové databázové klastre, že to budú všetko operácie, ktoré v tom cloude sa ti podľa mňa budú robiť, že rádovo ľahšie. No však aj maintenance, keď máš jednak rátajme, kúpili dobrý hardware, majú nejakú službu, alebo nejakú firmu, ktorá ten hardware vie vymeniť a také veci, ale opäť manažované služby versus vlastné update, upgrade, install a neviem čo všetko, to je ďaleko, ale tiež neumím bezpečnú. Inak to rieši cloud, ktorý má x stoviek zamestnancov na bezpečnosť, aktualizácia, fixovanie dier. Je náhodou človek, ktorý to má nástroj pre povedzme ten Basecamp alebo x ľudí a zabudnú tam dať proste aktualizáciu na nejakú dieru, dajú ho 2 hodiny neskôr, to je obrovské riziko podľa mňa, ktoré fakt stojí za zvaženie. Ja mám rád výkon, mám rád akože kvázi taký nejaký environmental, ale to považujem ešte extrémne veľké riziko. Ja súhlasím, akože podľa mňa, že pre ten bežný case ten cloud ti dáva viac výhod ako nevýhod. Pokiaľ si niečo veľmi špecificky, že potrebuješ výkon, máš ten build tak veľký, že vlastne ten presun ti vie ako odôvodniť tú robotu s tým spojenú, tie kosty s tým spojené, tak asi to pre teba môže dávať zmysel, ale že v tých reálnych prípadoch, ktoré my sme mali, nikdy nebol taký, kde by vlastne sa aj že uvažovalo o tom ísť naspäť na on-premise. Tie problémy, ktoré ti ten cloud vyriešil a ktoré akoby tá modernizácia tej infraštruktúry, ktorú my sme tam robili a modernizácia tých aplikácií, ktoré vyriešili, rádovo prevyšujú vlastne tú cenu, ktorú to tým prináša. Alebo napríklad, vieš, že x-krát sa nám stalo to, že my sme riešili, my to máme, že sasifikácia aplikácie, že vlastne zoberieš nejaký produkt, ktorý už máš a chceš to spraviť tasko. Potrebuješ vyriešiť nejakú multitenanciu, ale nemáš na to, aby si prerábal celú aplikáciu, aby si stredol na aplikáciu. A ty vieš okolo cloudu budovať krásne automatizačné procesy na to, aby si vlastne vytvoril takýto multitenant produkt s tým, že využívaš tam práve tie manažované služby, práve ten Kubernetes, vieš robiť okolo toho nejaké pipeline, ktoré ti to bude automaticky pokryť, ten onboarding, offboarding.
A ono to zo sebou prináša nejakú cenu za tú infraštruktúru, ale tak tebe sa to násobne vráti vlastne v tom, čo ty zarábaš práve na tom, že si dostal na ten trh skôr, že vieš škalovať lepšie, že vieš ten región otvoriť proste behom 1-2 dní a nie 1-2 mesiacov a podobne. Maťo, keď ty si spomínal pred nejakými 10 minútami, áno, pred chvíľou, že sú nejaké služby, aj napríklad amazoniacké, ktoré viete, že nie sú moc dobré, že čo sú to napríklad za služby, že za ktoré tradične hľadávate na náhradu, či závisí to od kontextu? Ideme o to, že poslucháči nech vedia možno, čo rovno nemusia skúšať. Akože do veľkej miery je to od kontextu, ale typicky, čo my riešime sa napríklad, že CDN-ky, a Amazon má svoju CDN-ku vlastne CloudFront. My väčšinou používame nejakú alternatívu od Cloudflare, lebo možno to vychádza aj cenovo lepšie, má to viac feature, to môže byť jedna alternatíva. Čo AWS nemá podľa mňa úplne dobré observability vyriešené, že oni majú službu CloudWatch, ale tam je taká tam je pomerne do základnú možnosť nejaká monitoringu, berú logov a podobne, že my máme nejaký svoj stack okolo toho vybudovaný okolo Grafany, ktorý my vlastne deployujeme klientom, ktorý je podľa mňa rádovo lepší ako to, keď ponúkne AWS. Čiže ono do veľkej miery to závisí od kontextu, ale typicky práve, že sú to také možno aj okrajovejšie služby u AWS, ktoré nie sú motivátne, veľmi využívané. Ale to môže byť nejaké také, kde zvažuješ alternatívu. Veľakrát to môže byť aj o kompatibilite, hej, že AWS má svoju službu, čo je alternatíva pre Mongo, dokumenty by sa to volá. Ona nie je 100% kompatibilná s Mongo. Mali sme prípady, kedy vlastne klient nemohol využívať tú službu kvôli tomu, že využíval nejakú feature Monga, ktorá nebola podporovaná v tejto službe. Aj toto môže byť dôvod na to vlastne hľadať tam nejakú alternatívu. Čo robíš vo voľnom čase? No. Čo sú tvoje koničky okrem cloudu, okrem oblakov? Vo voľnom čase ja rád chodím plávať a bicyklovať. To sú také veci. S kolegami chodíme otužovať na zlaté piesky, takže to máme taký pravidelný rituál. Táto zima moc nepotešila, čo? V otužovaní. No teraz už je to bieda, ale zima to bolo. No a ja rád tak robím veľké také práce okolo domu, aj keď byte, ale predstavbilo to, alebo ty doma niečo prerobíš, vyrobíš a tak, čiže tomu ja sa väčšinou venujem teraz. To môžeš presne ako pri tých cloudoch, tam tiež väčšinou... Je tam veľa paralel, áno, je tam veľa paralel na budovanie infraštruktúry a na rekonštrukcie domov bytov a tak je to veľa spojitostí. Veľa pekných metafor tam akože vieš vymyslieť. Opačne, že niekedy máš chuť zobrať zbíjačku, ale to AWS-ku zbíjačkovo upraviť. To som ešte až tak neskúšal, ale kebyže to chceš vyskúšať, je taký veľmi pekný tool, že AWS Nuke sa to volá, ktorý vlastne ti, že distrajne, že všetko, čo mám v accounte, že my to používame, keď chceme mávať nejaký account, ale keď máš tu tak, že chuť na niečo také, tak odporúčam, že AWS Nuke to ti distrajne do všetko, čo máš. Keby niekto chcel z ľudí, ktorí ešte nie sú, že cloud native, keď to tak mám nazvať, a ktorí nerobili... Takto, sú dve asi roviny, hej, že niekto robil na cloude, prišiel, vyklikal si tam, hej, Google Cloud Engine, alebo na AWS-ku, na Azure niečo, hej, a keď sa chceš stať DevOpsom, a teda chceš písať tú infraštruktúru programaticky, že čo je taká najlepšia cesta, ako začať. Ja sa priznám, ja som si pozeral, som sa trošku bavil s Terraformom, aj tak akože aj zo záujmu, aj z pracovných dôvodov. A bolo to také, že na začiatku a ešte stále je to také, že že nie je to úplne super intuitívne, ale to môže byť možno aj preto, že je tam veľa networkingu, čo nie je zrovna ako keby nejaký, že môj topik, hej. Ale takýto, že chcem sa trošku začať vyznať do toho DevOpsu a do toho programatického DevOpsu, že čo je tá najlepšia cesta. No tak podľa mňa najlepšia cesta je, že to ideš skúšať samozrejme, že to budeš proste robiť. Väčšinou je dobre si nájsť za tým aj nejaký dôvod. U nás ten dôvod, že prečo vlastne riešime tie veci ako Infrastructure as Code, Terraform, alebo to, že proste všetko máš nejako definované v nejakom kóde, nie je až tak že to potrebuješ, že nie je to až tak veľmi alternatíva k tomu, že to vyklikáš.
že tu robíš tú jednorazovú akciu, že to spustíš, ale práve ti to priniesie nejakú hodnotu, ktorú to bude udržiavať dlhodobo, keď na tým budeš robiť development niekoľko rokov, keď na tým budeš robiť nejaké maintenance, upgrade, práve vtedy ti ten infrastructure code vlastne tam bude robiť nejakú pridanú hodnotu. Čiže podľa mňa, že pokiaľ s tým chceš začať, tak asi prirodzene začneš tým, že to vyklikáš. Veľakrát aj my, že keď ideme skúšať nejakú novú službu úplne, tak aj pre nás je jednoduchšie to na začiatku vyklikať, otestovať, naučiť sa s tým nejako pracovať a potom vlastne riešiť nejaký Terraform okolo toho. Čiže podľa mňa to je úplne prirodzená cesta vlastne, že poznáš tú službu ako takú, ja neviem, ideš do AWS, chceš Kubernetes cluster, vyklikaš si tam EKS-ko, trošku sa tým naučiť robiť, začneš robiť okolo toho nejaké Terraformové moduly, alebo začneš tú infraštruktúru definovať v Terraforme, to už je ten nejaký next step, ktorý ti umožní vlastne to efektívnejšie spravovať, efektívnejšie nejako replikovať. Je to nejaký mechanizmus toho, že keď tam niečo náhodou zmávaš, tak vieš si to relatívne jednoducho obnoviť. Že ono asi prirodzené je, že začať tým, že sa s tým učiť pracovať, klikáš a tak ďalej a potom skúšaš niečo také definovať v Terraforme. Ono ten Terraform v zásade, ten koncept nie je až taký zložitý, že on je relatívne jednoduchý, zložité sú tie môžu byť tie definície práve tých cloudových resursov, lebo ten Terraform iba zapisuje nejako inak to, čo ty vlastne vyklikávaš v tej webovej konzole. Takže Terraform ako taký nemusí byť na začiatok veľmi dôležitý, to kľudne, že nech si každý vyskúša. Ale stále to bude od teba vyžadovať to, aby si poznal tie služby v tom cloude, lebo ty ich iba inak zapisuješ. Že existuje niečo, čo z toho existujúceho môjho setupu mi napríklad, že vygeneruje Terraform kód, alebo nič takéto nie je? Sú také projekty, nikdy som nenašiel taký, ktorý by bol že použiteľný, že naozaj by si zapojil do nejakého AWS accountu a vygeneroval ti to Terraform tak, aby ty si nad ním ďalej vedel stavať, že veľakrát to je taký blok kódu, ktorý nie je nejako udržateľný. Ale čo ty vieš efektívne využiť sú nejaké komunitné Terraform moduly. Že keď chceš nejakú AWS-kovú službu, tak ona sa skladá akože z veľa resursov. V Terraforme vlastne je to tak, že máš resource, čo je nejaká taká základná jednotka, to môže byť napríklad, neviem, že máš Kubernetes cluster, to je jeden resource, okolo toho máš nejaký, neviem, security group, to je druhý resource, máš rule v tej security group, tretí resource a tak ďalej. Takýchto resursov na to, aby si vytočil cluster, potrebuješ definovať v AWS kľudne, ja neviem, 30, 50. Ale máš komunitné moduly, ktoré ti bundlujú tie resursy dokopy, nejako ich templatujú, vieš im dať nejaké inputy a vieš si taký modul zobrať a vlastne nasadiť ten cluster s takou väčšou mierou abstrakcie, že nemusíš riešiť všetko naraz. Takže tie moduly používame aj my, bežne u klientov, máme nejaké vlastné, aj na našom GitHube používame veľa komunitných modulov, takže nájdeš strašne veľa okolo toho prepripraveného. Ako alebo respektíve sleduješ ten konflikt medzi komunitou a Terraformom? Žák, ako to vnímaš? Môžeš aj ozrejmiť posluchačom, že čo to je skrátke a... Hej, myslím, že myslíš to, že Terraform je vlastne tool, ktorý vyvíja firma, že HashiCorp. A oni zmenili pred nejakou dobou licenciu, ktorú používajú na ten tool a prešli pod business niečo license, neviem presne, ako sa to volá, ale vlastne upravujú tam podmienky to, ako ten tool ty vieš používať. A pre veľa nejakých, je veľa produktov, ktoré okolo Terraformu vznikli, ktoré riešia napríklad jeho automatizáciu a pre nich to môže znamenať, tá zmena v tých licenciách to, že možno, že ten produkt nebudú, alebo ten tool nebudú vedieť používať a podobne. A komunita vlastne okolo toho vznikol taký revolta, že vlastne spravila fork Terraformu ešte pred zmenou toho licenčného modulu a vznikol vedľa toho taký nový, ktorý sa volá, že OpenTofu, ktorý vlastne je Terraformová alternatíva, ktorý už okolo seba má vybudovanú nejakú komunitu a tí ľudia ho vlastne budú nejako ďalej developovať a odčlenili sa od toho klasického Terraformu a idú teraz nejakou takou paralelnou. Čiže to sa teda stalo. Ja to vnímam pozitívne, že sa niečo také stalo, že podľa mňa je fajn, keď tie tooly sú naozaj open source a naozaj akože vieš ich ty používať tak, ako to bolo pôvodne zamýšľané. My zatiaľ sme ešte na OpenTofu neprešli, úplne trošku čakám na to, že nech sa ten tool trochu viac vyvinie, alebo predsa len akože existuje to 2 mesiace, alebo koľko, 3 mesiace, niečo také.
Takže zatiaľ ako keby stále sme na Terraforme, ale zaujíma nás to. Podľa mňa určite to bude mať úspech v tej komunite, je asi aj plán na to, aby my sme niečo také začali používať v budúcnosti. My sme oni na začiatku vydali taký manifest, že podpíšte sa, keď také podporujete, takže my sme sa tam tiež podpísali medzi prvými. Takže ja to vnímam pozitívne. Ono aj pre veľa iných produktov od nich vzniklo niečo takéto. Je alternatíva, myslím si, že k Voltu, to je tiež veľmi populárne tu od HashiCorpu. To sa volá OpenBAO, alebo niečo také. Čiže podľa mňa akože takéto niečo bude vznikať a tá komunita si bude chcieť udržať vlastne niečo takéto. Z okolností dneska som čítal článok, že F5, čo maintainuje Nginx, si tam akoby neberie úplne do úvahy komunitu okolo toho. Neviem, ako veľmi je to pravdivé, nepočul som to. Ale nejaký typek si robil tiež vlastne, že free Nginx, alebo nejaký takýto projekt, kde si forkol Nginx a ide si to maintainovať sám. Čiže takéto veci podľa mňa budú vznikať. Bolo ďalší príklad bol z Elasticsearchom a OpenSearchom od AWS-ka, kde vlastne AWS-ko využívalo Elastic ako nejakú svoju manažovanú službu. Elasticsearch menili podmienky, aby im to zamedzilo, AWS-ko si spravilo fork, ktorý si maintainuje na OpenSearch. Čiže že tak... Tam bol problém, alebo vtipná časť to, že najväčší kontribútori boli z AWS. Čiže... Hej. Ale v tom Terraforme podľa mňa je to taký pekný case, že vlastne ten tool bol strašne dobre establishnutý už v tej komunite, na tom trhu. A vlastne takáto zmena potenciálne mala, že strašne veľký impact na tie firmy, ktoré to používajú. A to, že vzniklo to OpenTUF je podľa mňa fajn. Oni za, jednotky dní tam firmy vlastne povedali, že contribute x Mendeo na development toho toolu a ten tool teraz má vlastne commitnutých viac FTE-čiek na development, ako mal samotný Terraform. Terraform tiež vyvíjali pár ľudí. Toto už tam, myslím, že 8 Mendeo mali, alebo 8 FTE-čiek a commitnutých od rôznych firiem, čiže podľa mňa to bude úspešné. Ja stále akoby čakám ešte na to, že nech sa to trošku vyvinie, ale tam potom je aj taká vec, že Terraform, keď sa vyvíjal, tak oni mali že veľmi veľa feature requestov, proste veľa nápadov na zmeny v tom toole a oni boli relatívne konzervatívni okolo niektorý všetko implementovať. To OpenTOFu možno, že má potenciál aj trošku keby urýchliť ten vývoj toho nástroju ako takého. Tým, že je to drivované priamo komunitou. Prebrali sme veľa zaujímavých tém, zvlášť tie praktické rady, hej, že kde dáva zmysel ten cloud a čo je vlastne tá value v cloude hlavná, čo mne príde moc užitočné, ako nad tým rozmýšľať. Hej. Že čo sú dôvody, prečo idem do cloudu a aké mi to dáva všelijaké benefity, hej, okrem ceny, ktorá vlastne podľa všetkého benefitom vôbec nie je, hej, čo by si niekto mohol myslieť. A je ešte niečo také, ako keby, že čím by si to chcel tele uzavrieť pre našich poslucháčov, Maťo? Ja by som to kľudne uzavrel tak, že nech sa neboja akože experimentovať v tom cloude, čo podľa mňa ti to vie priniesť veľmi veľa výhod, že keď potrebujú poradiť s niečím alebo tak, že nech nám kľudne napíšu, my veľakrát ako keby aj poradíme ľuďom s tým, že keď na niečom sú staknutí alebo potrebujú s niečím pomôcť, takže kľudne nech sa ozvú keď tak. Ale ja si myslím, že ten cloud ako taký ti vie priniesť veľmi veľa benefitov, ktoré sa vedia pretaviť aj práve na tom biznise, že jeden z tých akoby hlavných faktorov a hlavných driverov, ktoré pre našich klientov je ísť do cloudu, je, že znížiť time to market, aby si vedel skôr začať predávať ten produkt, aby si vedel skôr rozbehnúť. Čiže toto je niečo, kde my vieme pomôcť niekomu a vlastne umožniť mu launchnúť na nejaké riešenie, možno, že skôr ako by to vedel robiť tam, alebo ako by to vedel robiť na on-preme alebo niekde vo svojej infraštruktúre. Tak ďakujeme, Maťo, za to, že si urobil čas a za zdieľanie skúseností s nami. Ja ďakujem. Ahojte.